Adaptácia na dopady zmeny klímy, bezodkladná úloha samospráv. Zmena klímy je jednou z najväčších hrozieb, ktorým musí ľudstvo v súčasnosti čeliť. Jej negatívne prejavy, predovšetkým globálne otepľovanie a čoraz častejšie extrémy počasia, majú dopad na všetkých, veľké aj malé štáty, bohatých aj chudobných, na ľudí žijúcich v trópoch, v miernom podnebnom pásme aj za polárnym kruhom. Ohrozené je zdravie a životy obyvateľov, prírodné prostredie, infraštruktúra či majetok, ako aj narušenie celkovej ekonomickej a sociálnej štruktúry spoločnosti a kvality života, predovšetkým v mestských sídlach. Je najvyšší čas konať. Otázka bezpečnosti a životaschopnosti miest a obcí v podmienkach meniacej sa klímy je síce v rukách nás všetkých, no nekoordinované adaptačné aktivity uvedomelých nadšencov alebo akékoľvek dobre mienené čiastkové riešenia môžu prinášať úžitok len v obmedzenej miere a niekedy, aj keď neúmyselne, škodiť. Kľúčovým hráčom procesu adaptácie na zmenu klímy by preto mala byť miestna samospráva, ktorá zodpovedá za všestranný rozvoj územia a potreby svojich obyvateľov. Napriek akútnej potrebe správať sa klimaticky adaptačne, väčšina miest a obcí nevie, respektíve vie málo o rozsahu a charaktere svojej zraniteľnosti na dopady zmeny klímy. Preto nekonajú, respektíve konajú málo a neúčinne. Napríklad realizáciou protipovodňových opatrení s nedostatočnou kapacitou na zadržanie objemu povodňovej vlny, nesystematickým vysádzaním zelene, ktoré málo prispeje k tieneniu, ochladzovaniu a zlepšeniu celkovej mikroklímy prostredia, novou výstavbou blokujúcou prevetrávacie ochladzovacie koridory, budovaním lyžiarskych areálov tam, kde už nebude prirodzená snehová pokrývka, či pomílenou participáciou, kedy sa presúva rozhodovacia zodpovednosť vo výsostne odbornej otázke na občanov, napríklad cez miestne referendum s otázkou, či majú prioritu parkovacie miesta alebo zachovanie zelene. Dá sa vôbec zabrániť rozsiahlým škodám, ktoré v dôsledku klimatickej zmeny budú s veľkou pravdepodobnosťou narastať? Áno, dá sa to. Kľúčovým riešením je systémová zmena fungovania samospráv, ktoré akceptujú reagovanie na súčasné a budúce dopady zmeny klímy ako organickú súčasť svojho plánovania a rozhodovania. Právomoci a nástroje, ktoré majú samosprávy k dispozícii, im už teraz takýto prístup umožňujú, či už proaktívne, respektíve reaktívne. Mnohé odborné prístupy a praktické postupy adaptačného procesu na miestnej úrovni už existujú. Stačí si len vybrať podľa špecifík konkrétneho územia. Systémový prístup k adaptácii na zmenu klímy v súlade s rozvojovými potrebami predstavuje sériu krokov, postupov a nástrojov, ktoré má miestna samospráva k dispozícii, alebo si ich vie vytvoriť na to, aby každé rozhodnutie bolo prijímané s ohľadom na potrebu adaptácie na zmenu klímy. Identifikovanie tejto potreby je prvým krokom celého systémového prístupu, aký je doterajší a očakávaný vývoj zmeny klímy, ktoré jej vplyvy sú pre nás dôležité a je potrebné sa nimi zaoberať. Odpovede nájdeme v klimatologickom posúdení založenom na pozorovaniach z nedávnej minulosti a v prognózach pre dané územie spolu s expertným posúdením rozsahu možných dopadov. Samospráva by mala od začiatku procesu adaptácie prevziať úlohu lídra, vytvoriť interdisciplinárny pracovný tím a vyčleniť na to potrebné finančné prostriedky. Podpora všetkých zainteresovaných subjektov v území, teda inštitúcií miestnej štátnej správy, odborných organizácií, podnikateľov a verejnosti, je nevyhnutná. Informačné a vzdelávacie aktivity, ktoré zvýšia povedomie a znalosti v téme adaptácie na zmenu klímy medzi všetkými zainteresovanými, sú dobrým odrazovým mostíkom. K návrhu účinných adaptačných riešení potrebuje samospráva poznať zraniteľnosť svojho územia, ktoré systémy a ich súčasti sú najviac citlivé, kde sa nachádzajú a v akej miere sú schopné vysporiadať sa s následkami vplyvov zmeny klímy, akú majú klimatickú odolnosť. Výsledkom je detailné zmapovanie územia, vrátanie modelovania rozsahu dopadov v prípade výskytu klimatickej udalosti. Na základe zistení klimatickej zraniteľnosti územia je potrebné vytvoriť adaptačnú politiku a adaptačný plán.
Zásady a princípy adaptačnej politiky by mali mať záväzný charakter. Mali by byť premietnuté predovšetkým do územného plánu, programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja, ďalších sektorových plánov a dokumentov samospráv. V neposlednej miere aj do všetkých rozhodovacích, povoľovacích či vyjadrovacích procesov. Adaptačný plán predstavuje hlavný nástroj na realizáciu adaptačnej politiky. Jeho ciele a programy sa stávajú súčasťou celkového manažmentu územia. Vytýčuje potrebné adaptačné opatrenia s ohľadom na limity ich uskutočniteľnosti, na ich účinnosť a neklimatické prínosy, či vzťah ich ceny k sociálnym, ekonomickým a environmentálnym prínosom. Hodnotenie zraniteľnosti, adaptačná politika a adaptačný plán vytvárajú obsah adaptačnej stratégie na dopady zmeny klímy. Samospráva môže na presadzovanie adaptačnej stratégie využiť širokú paletu plánovacích, regulačných a finančných nástrojov, ako je napríklad regulovanie zastávanosti pozemkov, stanovenie minimálneho koeficientu vodopriepustných povrchov, adaptačné posúdenie zámerov v územnom konaní, finančná podpora dobrých adaptačných nápadov a ocenenie aktívnych jednotlivcov či organizácií. Rozhodnutia s okamžitými aj dlhodobými dôsledkami na závažnosť dopadov zmeny klímy tvoríme každý deň. Dnešné kroky budú určovať zajtrajšiu zvýšenú či zníženú zraniteľnosť. Ignorovanie faktov a vedeckých prognóz nie je žiadnou ochranou ani riešením. Komplexné, na podrobnej analýze založené adaptačné plánovanie, rozhodovanie a realizácia adaptačných opatrení v mestách a v obciach je jedinou cestou, ako zvládnuť súčasné a budúce fatálne dôsledky zmeny klímy. Systematický a na faktoch založený prístup navyše šetrí verejné aj súkromné finančné zdroje. Začnime správne konať, aby sme dali väčšiu šancu na kvalitný život nám aj ďalším generáciám. Dá sa to.